S Ivankou sa poznáme už nejakých 9 rokov, ak dobre rátam. Bývali sme spolu na internáte, poznáme sa od strednej školy a zažili sme si toho už teda celkom dosť za ten čas. Samozrejme, bola som pri tom, ako sa Ivanka s Dávidom zoznámili a dovolím si tvrdiť, že sa zoznámili aj vďaka mne. Kusnáci forever. David na mňa neurobil veľmi dobrý dojem ako na najlepšiu kamošku, takže som mu to dala aj patrične pocítiť, ale... Áno, povedala som mu, že mu príjmem žiadosť o priateľstvo na Facebooku, až keď Ivke povie pred oltárom áno. A dnes som mu poslala žiadosť o priateľstvo. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Ste obidvaja super ľudia, ste rozdielni, každý z vás je tvrdohlavý. Čiernovláska, jediná z nás, čiže tu si každý vždy všimne s bielými zubami. Také naše slniečko. Slnko šerco, fialové. Pozná veľa policajtov. Keďže ustal nás a čo všetko on musel s nami prežiť, takže už ten život myslím si, že už bude v pohode. Maximálne pripravený na manželstvo s nami. Berie si Ivu, berie si celú rodinu, čiže aj nás.